podcast Rádia Vlna. Popoludnie s Milanom. Americký filozof, spisovateľ, básnik, prírodopisec a zememerač Henry David Thoreau vyslovil svojho času myšlienku, ktorá sa objavovala aj na zahraničných vianočných pohľadniciach. A síce, že cestovanie je úžasné aj v tom, že nám ukáže hodnotu domova a umožní, aby sme sa naň viac tešili. A to je svätá pravda, až keď niečo nemáme, si uvedomíme, že aké je nám to drahé. Áno, a mnohí z vás zvyknete cestovať na Vianoce domov. Mohli by sme sa opýtať aj na to, aké pesničky si pri tom zvyknete púšťať. Zrejme by medzi nimi mala miesto aj táto od Chrisa Reu, ale inú vec sme sa v popoludnejšom programe Rádia Vlna podujali zistiť, a teda... Áno, z akej najväčšej diaľky ste cestovali domov na Vianoce? My dvaja zo Sorianov asi nebudeme žiadni rekordéri. U mňa to bolo 150 km max, u teba? A u mňa to bolo 190 km, Bratislava Handlová. No, nič proti tomu, čo zažila Renča takto pred 11 rokmi, keď cestovala domov na Vianoce cez Tunisu. Tam bolo 20 stupňov, na Slovensku kalamita, na Švechate sa nedalo ani pristať, tak išli potom cez Brno a Prahu, ako keby jej nemalo byť ani dopriaté vidieť doma tých svojich. Mirka má tých vianočných ciest za sebou viac. Takže ja vás pozdravujem z Talianska. My pravidelne chodievame k mojim rodičom na Slovensko do Dubodiela, to je okres Trenčín, s mojimi chalánmi, keďže môj manžel pracuje. Takže pravidelne chodievame a chystáme sa aj teraz v sobotu na cesty, takže dúfam, že už nebude taká veľká premávka, ako hlásite na piatok. Takže veľmi sa tešíme, určite sa teší aj babka s detkom a budete nás sprevádzať, budete nám robiť spoločnosť s vašimi pesničkami, my si zaspievame radi, takže my vás všetkých veľmi pekne pozdravujeme. Mirka, Matia a Patrik, ahojte. Rádio Vlna má úžasných poslucháčov. Z akej najväčšej diaľky ste cestovali domov na Vianoce? Zisťovali sme medzi vami Euka z gréckeho ostrova Tasos, kde žije už 30 rokov a nasmerovala si to domov do Košíc, čo je skoro 1500 kilometrov a máme to aj s dvojazyčným vianočným prianím. Je perfektný, super. Bývala som v Košiciach a som 30 rokov na ostrov Tasos a posielame všetko dobre, hlavne, aby sme sa mali všetci, aby sme boli zdraví. Prajem fetiky, energia and all the best for all of us. A posielam veľa pusinky do Košíc môjmu bratovi a mojej mamke a všetko dobre každému. Čo Mária a jej dlhá cesta za Vianocami? Išli sme s manželom spolu z Norska, z Trondheimu, cez Švédsko, Nemecko, Česko až na Slovensko. Ľudská je iný prípad. Na Vianoce bola zatiaľ vždy doma s rodinou v Trnave, čiže trošku aj obdivuje vás ostatných, čo musíte absolvovať, aby ste boli s najbližšími. Lídia veľmi podobne napísala, necestujem veľa, iba z obývačky do kuchyne. Andra naopak cestuje, ale nie domov. Toho roku som sa znova rozhodla aj s mojimi deťmi, že Vianoce nestravíme doma a kvôli tomu, že presne v tento deň sú lacnejšie letenky, sme sa rozhodli, že pôjdeme mrznúť na Island. Som zvedavá, že či vôbec poletíme kvôli situácii s tou sopkou, bude to zrejme zaujímavé, tak som zvedavá, že ako to celé dopadne. Držíme palce, Aďa, pokojne sa nám potom odtiaľ ozví, že nech sa potešíme. Pamätnú cestu za Vianocami vytiahla na nás Adel. Tak my sme pred 11 rokmi cestovali s našim novorodencom z mesta Lippstadt v Nemecku do Trenčína k rodine na sviatky. Bolo to tak okolo 1000 kilometrov, ktoré zvládla naša malá Mia a aj manžel vtedy bez problému. Nie na tie sviatky s rodinou doma. Krásne sviatky všetkým. Adel, ďakujeme, ale ozvali si sa aj ďalší. Katka, čo ty? Z akej najväčšej diaľky si cestovala domov na Vianoce? Takže na Vianoce som necestovala, ale cestovala som domov na Silvestra z Bratislavy do Nesvad, okres Komárno, čo mi bežne trvala cesta 1,5 hodín a teraz mi to trvalo 10 hodín. Bolo strašne veľa snehu, fujavica, záveje, cesty otrasné. Mala som čo robiť, aby som došla domov a potom doma som zistila tú najkrajšiu správu na svete, že som tehotná. A teraz mám doma 17-ročnú najkrajšiu dcéru na svete. Aj z tohto pohľadu bola táto jej cesta pamätná. A čo Michal? Tak cestoval som vlastne z Portugalska, z Porta, s kamiónom na Slovensko, do Trnavy a nepredpokladal som, že vôbec to stihnem, štedrý deň, ale podarilo sa mi 23. chvála Bohu pristaviť kamión v Trnave a vlastne stráviť Vianoce s rodinou. Zo slnečného Španielska, kde je aktuálne 20 stupňov, sa ozval Patrik, ktorý kvetnato opísal svoju minuloročnú cestu domov za Vianocami.
Bola úžasná, ako každá iná, lenže sa nám pokazilo auto cestou, tak sme ledva došli do Nemecka, kde sme ho 2 dni opravovali a potom sme šli na Slovensko. Nebolo by to až také strašné, keby sa nám cestou ešte v aute nedočúral kocúr, takže to nezachránili ani 2 stromčeky. No a namiesto toho, že by sme šli nejakých 24 hodín, tak len do toho Nemecka sme išli asi 36 hodín, takže to bolo celé úplne super, tak som povedal, že tento rok nejdeme nikde, kto chce, nech príde za nami. Aj sa tak stalo, takže na Silvestra tu máme návštevu do Slovenska. Tak vám prajem všetkým pekné sviatky, držte sa a nepomrznite. Aj Patrikovi dodatočne ďakujeme. No a z akej najväčšej diaľky ste cestovali domov na Vianoce? Kamil zo zberu mandariniek z talianského Reggio di Calabria, to je zhruba 2000 kilometrov. Niektorí aj z Vojenčiny, ako by to bolo včera, po roku som sa dostal domov na dovolenku, mal som to 1000 kilometrov z Plzne až na východ Slovenska, napísal anonymný prispievateľ. A Jozef z Prešova sa takisto tešil na Vianoce z Vojenčiny, už bol ženatý, mali 2 deťurence, keď z Benešova prišiel domov okolo 850 kilometrov. No ale počúvajme Lenku. Tak moja švagrina Janka z Nemecka s rodinou každý druhý rok chodí na Vianoce k rodičom do Topolčian, vlastne cestuje z Gettingenu do Topolčian, čo vlastne 920 km a pravidelne každý rok sa snažia chodiť aj počas letných prázdnin aspoň na nejaké tie 2-3 týždne. Eva z Banskej Bystrice cestovala na Vianoce z Kazachstanu z Alma-Aty, kde vtedy s manželom pracovali, a Peter zo Žiaru prišiel z austrálskeho Pertu. Hlasovku na WhatsApp nám nechala aj Danka. Ja som pricestovala na Vianoce do Bratislavy z ostrova Tenerife. Ten je vzdialený asi 3500 km. Tam je celoročne slnečné počasie. Teraz s teplotou 27 stupňov. Počúvam vaše rádio na Tenerife a tým mi aj pripomínate naše krásne Slovensko. A bodku za dlhočiznými cestovaniami za Vianocami dal Rony. Zdravím, Rádio Vlna. Tak dnešnej téme by som ja pridal môj krátky príbeh z roku 2018, keď som na Vianoce 2 dni pred Vianocami cestoval domov z ďalekého Mexika, konkrétne z mesta León. Bola to dlhá cesta s 2 prestupmi, dookopy 30 hodín, ale všetko bolo fajn, všetko bolo super a dorazil som domov šťastný a zdravý a tešil som sa už na vianočný šalát s kapusnicou. Počúvate Popoludnie s Milanom Švikruhom. Rádio